Motoristický šport priťahuje stále viac a viac fanúšikov. Na rýchlostných skúškach rally podujatie je záujem vidieť vozidlá vo vysokých rýchlostiach. Nikdy by ste však nemali zabúdať na svoju vlastnú bezpečnosť. Vozidlá sú bezpečné, no posádky sa častokrát v snahe dosiahnuť čo najlepší čas dostávajú na hranicu rizika. Neskoro je reagovať na vzniknutú situáciu. Je potrebné predchádzať kritickým situáciám. Diváci v prvom rade musia rešpektovať pokyny usporiadateľov. Tí presne vedia podľa bezpečnostného plánu, kde diváci môžu stať, kde diváci nesmú stať. Platí jedna základná zásada, ktorú si musí každý divák uvedomiť, že na automobilovú súťaž, respektíve na každé motorské podujatie ide na vlastnú zodpovednosť a teda zodpoveda za to, že kde sa postaví a v prípade úrazu je to len jeho zavinenie. Organizátor v podstate musí zabezpečiť bezpečnosť v prvom rade pre posádky, pre divákov aj pre vlastných usporiadateľov, čiže je to veľmi zložitá vec. Pripomeňme si niekoľko princípov slušného diváka na rýchlostnej skúške. Nikdy neháčte na trať predmety ako fľaše, kamene či štrk, ktoré môžu v konečnom dôsledku ublížiť práve vám. Zabudnite na užívanie alkoholických nápojov. Tie znižujú vaše schopnosti reagovať včas na nebezpečnú situáciu. Nevchádzajte do rýchlostnej skúšky vlastným vozidlom a neparkujte v blízkosti trate a únikových zón. Ak sa rozhodnete navštíviť rýchlostnú skúšku, zotrvajte na svojom mieste až po posledné súťažné vozidlo. Predčasným odchodom iba znepríjemnite prácu usporiadateľom, ktorých povinnosťou je vás upozorniť, no hlavne vystavujete samých seba veľkému riziku. A na záver to najdôležitejšie, nestojte v zakázanej zóne. Každá zákruta má svoje nebezpečné miesto, ktoré je vždy vo výjazde z zákruty a v tzv. Únikovej zóne, čiže keď sa vozidlo blíži k zákrute, nikto nesmie stať v smere na jazdu, pretože tam najčastejšie môže zlyhať technika alebo schopnosť jazdca to auto zabrzdiť, takže ide mimo cestu a tam teda diváci nikdy nesmú stať. Častokrát si diváci ani neuvedomujú, že svojou činnosťou ohrozujú jazdcov. Pri nočných etapách je používanie fotoaparátov s bleskom istým nebezpečenstvom, hlavne pre jazdcov. Ak je pre vás zaujímavým navštíviť servisnú zónu, pamätajte na to, že je potrebné zachovať voľnosť príjazdových ciest a myslite aj na to, že mechanici majú právo na svoj pracovný priestor. Každý organizátor vydáva program podujatia, kde sú základné informácie, ale hlavne každý program obsahuje aj bezpečnostné pokyny pre všetkých divákov, kde vždy na tej jednej strane je popísaná presná činnosť, kde na jakých miestach v zákrute by divák mohol stať a kde nesmie stať. Ak budeme spoločne dodržiavať tieto základné zásady, stanú sa z nás tí praví, slušní fanúšikovia motoristického športu. A ten takých potrebuje čo najviac.